4, David 0, Bohemians Praha. Dráha 5, Tomáš Žilikovský, Nerev Žilina. Dráha 6, Alexandre Lomice, Gruzínsko. Dráha 7, Šimon Popelka, Orka Get Bratislava. A dráha 8, Saba Divani, Gruzínsko. Rekord meetingu v tejto kategórii drží Vladimír Štefánik časom 51:29 z roku 2016. Takže vidíme pretekára na dráhe 4, 0 David, Bohemians Praha, ktorý zvyšuje svoj náskok a zvíťazí v neoficiálnom čase 52,21 na 100.